kdekoľvek sú ľudia, tak prestáva byť to kúsok ideálne, lebo každý z nás sme nejakým spôsobom, ako by som to povedal, no sme nedokonali. Ale verím, že nebo môžeme zažívať aj tu na zemi, svojím spôsobom. Ale môžeme sa mu blížiť. Možno, že môžeme vytvoriť alebo nájsť miesto, ktoré je blízko toho ideálu. A môžeme vytvárať prostredie neba. A Boh je všade prítomný. A záleží len od nás, že do akej miery ho vieme vnímať. Boha viem najviac cítiť jeho blízko, alebo stretnúť na mieste, kde sa aj ja cítim dobre. Takže pre mňa doma sa cítim výborne a je to jedno z najmiest. Zvykli sme chodievať k babke a mali takú záhradu, kde bol úplne na konci, mal dedo takú šopu, takú dielňu. A tam som vždy strašne rád chodil. A mal som to zakázané. Také malé nebo na zemi, ktoré je pre mňa, prostredie, kde sa cítim dobre, v bezpečí, tak viem veľmi intenzívne cítiť Boha, že je tam. Ale kreatívne miesto. Áno, že pocit bezpečia, niekde, kde mám niekoho, na koho sa môžem spoľahnúť, kto mi poradí, pomôže, ale zároveň nie je miesto, ktoré je nudné, ktoré je kreatívne, ktoré je dobrodružné. Pre mňa strašne dobré miesto je sprcha.